vínečko rudé, si o té druhé, budú ťa piť, co budú žiť, vínečko rudé. Dúfam, že ste si otvorili flaštičku, dáte si 2 deci, alebo si dáte zelený čaj, alebo naše Eternity. Prajem vám príjemné počúvanie, príjemný večer, vítajte. Ja som tú prezentáciu dnešnú rozdelil na také 4 časti. V prvej časti by som sa vám rád predstavil a povedal, prečo som sa ako som sa dostal do spoločnosti SIZO. Ďalej si povieme niečo o štatistikách úmrtia na cievneho ochorenia, tiež spomeniem rakovinu. Pobavíme sa aj o resveratrole, čo je taký základ tejto prezentácie, ako elixír mladosti, o účinnej protirakovinovej látke. A celé to smeruje samozrejme k nášmu excelentnému produktu, ktorý sa volá Essential Eternity. Takže ešte raz vítajte. Ako viete, moje meno je Igor Habánik, mám klasické medicínske vzdelanie, som zo Žiliny. Ja som končil medicínu ešte za socializmu v minulom storočí, bolo to 3-4 roky pred dnešnou sametovou revolúciou. Pracoval som na ortopédii, mám atestáciu z ortopédie, aktívny ortopédiu nerobím. Ja som v 93. prichádzali na československý trh farmaceutické spoločnosti originálne z rôznych kútov západného sveta, hlavne zo Spojených štátov. 20 rokov som robil v Čechách, na Slovensku, v manažmente viacerých nadnárodných spoločností, hlavne v sales, marketing a medicínskom oddelení. Posledné roky sa venujeme spolu s manželkou, ktorá je tiež lekárka, je to lekár-záchranár, popri tom robí aj homeopatiu, sa venujeme takému zdravému životnému štýlu a vlastne sme prišli na to v zahraničí, keď sme boli 10 rokov dozadu v Kanade, stretli sme sa tam s niektorými prístupmi tej takej východnej medicíny čínskej, zaujalo nás to a tiež sme v tom období sa stretli so spoločnosťou, ktorá tiež pracuje na princípe doporučenia a referencií. Bola to japonská spoločnosť, ktorá sa však nedostala do Európy, do východnej strednej Európy. A to bolo zaujímavé, sme si dali otázku, čo vlastne to pre nás znamená. Trvalo to nejakú chvíľu a vlastne má to spojitosť so spoločnosťou SIZO. Poviem vám akú. My sme si vlastne povedali prečo, čo to pre nás znamená. Hej? No a povedali sme si, treba nájsť nejaký vhodný produkt, správny čas na správnom mieste, stabilnú a finančne silnú spoločnosť. Vždycky niečo nejakú dobu trvá, tak treba, aby bol človek trpezlivý, každý z nás má rád istoty, ale ja osobne veľmi mám rád aj také momenty, ktoré vás také zmeny, také výzvy, challenge sa tomu hovorí anglicky. A tá zmena prišla teraz. My sme nejak koncom novembra ma kontaktovali kolegyňa, teraz už kolegyňa zo Žiliny, pani Gregušová, zo Stislavom Pavlasom, pozdravujem ich touto cestou. A stretli sme sa v Žiline a začali veľmi oduševne hovoriť o spoločnosti hneď od začiatku, musím povedať profesionálne. A tuto som to dal aj tak nejak ten dôvod, prečo som začal spolupracovať, prečo som sa zaregistroval, prečo používame už produkty od konca novembra ako rodina. Dal som to do angličtiny, ako vidíte, je tam napísané Why SIZO, je tam people, ľudia, promotion, to je podpora, propagácia, potom produkty, plán, poslanie a pozícia tej spoločnosti, čiže takých 5P. Začnem tými ľuďmi. Ako som spomenul, ľudia oduševnenie, kolegovia mi to vlastne prezentovali, túto spoločnosť. Keď som počul, kto vlastne je majiteľom spoločnosti, kto akým spôsobom buduje túto nadnárodnú nadáciu, spoločnosť bez dlhov a kedy to začalo, akým rýchlým spôsobom sa etablovala vo svete, teraz už aj v Európe, tak musím povedať, že tá vízia a tá misia toho Toma Movera ma celkom uchvátila. Tento človek má skúsenosti 40 rokov vo výrobe, pracuje s ľuďmi, s vedeckými kapacitami a myslím si, že to je taká záruka, že tá spoločnosť skutočne nie je nejaká v úvodzovkách rýchlokváška, ale chce
budovať nejaký tím a chce budovať na nejakých zásadách. Takže to bolo celkom zaujímavé, ako som spomenul, je to nadnárodná spoločnosť bez dlhov, neplatí dane, nemá akcionárov, vďaka tomu môže vyplácať až 67% späť do toho networku, do tej siete z každého toho propagovaného produktu. On rozmýšľal o spoločnosti ešte predtým, kedy založil New Ways a vlastne zisk z tejto predchádzajúcej firmy investoval do spoločnosti CISO. Bolo okolo $100 miliónov z vlastných prostriedkov, neuveriteľná vec. A spoločnosť je na trhu od roku 2006, 2007, ale tomu rozmýšľal už od roku 2002, že čo vlastne. Čiže tá myšlienka tam bola, sú za tým ľudia, to je úžasné. Čiže to bolo to prvé, tí ľudia. Potom je tá podpora, propagácia. Keď som počul, že čo vlastne sa za tým skrýva, aké školenia chcú robiť, alebo sa robia pre ľudí, pre distribútorov, pre záujemcov. Je prepracovaný školiaci systém, ktorý vedie ľudí k úspechu. Je to tzv. CISO Academy. Potom plánujú sa, a už sa začali robiť, než prvý webinár, tie lekárske semináre, viem, že aj jedna pani doktorka z Moravy už robila, vypočul som si to, to je úžasné veci, že aj lekári sa do toho dostávajú. Potom bude od pondelka poradenská linka, tá bude vždycky lekárska poradenská linka od 4. do 6. každý pondelok a stredu, kde budem odpovedať na vaše otázky, dotazy. Aj na tento seminár, keď si zapíšete tento webinár, nejaké otázky, rád odpoviem v pondelok, stredu. Proste, keď budem vedieť, odpoviem, keď nie, dohodneme sa, ako dám spätnú väzbu. Čiže tá podpora pre ľudí, tu je tá propagácia ďalej. Čiže to bolo to druhé, ten promotion. Potom tie produkty. Samozrejme, za tým všetkým musí byť produkt. To som na začiatku povedal. Čo to pre nás znamená? Musí byť správny produkt, veľmi dobrý produkt, v správnom mieste, správny čas. Sa stalo. Keď som počul o trojuholníku života, v akej forme a čo za tým je, už som to naznačoval, že vlastne CISO ako jediná firma na svete sa dobrovoľne vzdala využitia takmer 900 schválených konzervačných látok, farbiv a stabilizátorov, ktoré ako dokazateľne poškodzujú zdravie človeka. To je úžasné. Ďalej máme produkty, ktoré nie sú len pre ako výživové regeneračné doplnky, ale sú aj produkty pre kozmetiku, potravinové veci. A tam samozrejme tie toxické látky nie sú. To je úžasná vec, čiže je to 100% prírodná záležitosť. Na to vlastne tie peniaze, ten kapitál bol investovaný. Takže bezkonkurenčný produkt, ja si myslím, absolútne. A cenovo konkurenčný schopný, to je dôležité, takže netreba sa báť, ale to sa k tomu ešte dostane. Ďalej, plán. Sme na začiatku roku 2014. Každý z vás, predpokladám, že si dal nejaký cieľ. Pri tom plánovaní, stanovanie cieľov je veľmi dôležité. Tie treba, aby boli reálne, aby boli merateľné, aby boli časovo nejakým spôsobom ohraničené, či už z krátkodobého alebo dlhodobého hľadiska. Poznal som nejaké malé firmy, ktoré chceli zmeniť planetu, stanovili si nejaké ciele absolútne nereálne, ľudia tomu neverili a to je to dôležité, aby človek tomu uveril. Čiže ten plán, to poslanie tejto spoločnosti CISO v skratke je vlastne science, C je science, I je innovation, potom je tam ďalšie S, success, energia, energy, CISO a longevity, to je dlhovekosť. Tak toto sa snažíme pretaviť a snaží sa to MOVR s vedeckými pracovníkmi, na nich tam okolo 18 pretaviť do týchto kvalitných produktov. Čiže to poslanie a tá dobrý vietor do tej lode, ktorú vidíte vpravo, tak myslím, že tam je to jasne stanovené. Toto je veľmi dôležité. A pozícia medzi spoločnosťami, to je to posledné P, súvisí to samozrejme od ľudí, ktorí sú aj v tej spoločnosti a so všetkým jedno s druhým. Znamená to, že firma je určite konkurencieschopná a bezkonkurenčné produkty. Ja myslím cenovo. Na trhu je veľa firiem, ktoré pôsobia ako sieťovo, ale mnohé odchádzajú, mnohé nemajú takúto históriu dozadu. V tomto prípade firma sa dostala za takú krátku dobu do 43 krajín a v roku 2001 vstúpila do Európy a môžeme byť radi, že čakáme na Slovensku. To je úžasná vec, to znamená, produkt dostávate hneď.
vyjde vám do 24 do 48 hodín. 80% je spokojnosť po 10-14 dňoch po užívaní. Sú to prírodné produkty. A dá sa povedať, že je to niečo nové v Európe. Nechcem hovoriť o províziách, ale znova zopakujem, je tam finančná stabilita a silná spoločnosť. Obrad už bol miliarda, čo je neuveriteľné za tú krátku dobu. Je to správne načasované a ja si myslím, že je to úvodzovka taký tajný typ v obchode. Takže sa všetci tešíme. Ešte by som sa vrátil na slajde alebo na tých obrázkach si môžete vidieť, že tu mám dve také dôležité značky, to je certifikované organické bioprodukty a napravo, to je pre mňa a tiež to bolo dôležité, tzv. Good Manufacture Practice, čo sú vlastne správna výrobná prax. Väčšinou to majú farmaceutické firmy, ktoré musia dodržovať túto správnu výrobnú prax a sú to pokyny stanovené orgánmi, aby sa dodržiavala hygiena, výroba, aby to všetko splňovalo tie najpresnejšie kritéria. Je úžasné, že naša spoločnosť má tiež toto, i keď robíme v úvodzovkách len výživové doplnky, ale výživové doplnky, ktoré majú excelentný efekt. No, poďme k tým štatistikám. Tie štatistiky na Slovensku sú alarmujúce, mimoriadne zlé, nezlepšili sa za posledné roky. My žijeme v čoraz modernejšom svete, hej, ale náš zdravotný stav je horší a horší. To je, neviem, o tom môžeme robiť webináre, môžeme robiť školenia, ale proste je to tak. Napríklad, ja tam vždycky vám dám tam slajd, alebo vám tam dám obrázok, môžete si prečítať, ja vám k nemu niečo poviem, možno aj navyše, ak to nebude vadiť, ale proste prečítate si niečo, čo som vybral také dôležité. Napríklad ročne v Čechách zomrie kvôli cielnym ochoreniam 4. najvyšší počet ľudí z 33 členských štátov OECD. Zomrie dvakrát viac Čechov, než je priemer v týchto krajinách. Infarkt, počet úmrtí na 100 000 obyvateľov v Čechách 260, OECD 122. To sú krajiny pre hospodársky rozvoj a spoluprácu v Európe. Áno. Mŕtvica, počet úmrtí na 100 000 obyvateľov, Česko 106, OECD 69. Dole pod tým asi vidíte Švajčiarsko, Francúzsko 41 krajín, vidím, dobre, super. Čiže toto sú štatistiky z cievnych ochorení. Najčastejšie príčiny úmrtia po celosvetovom meradle je infarkt, mŕtvica, rakovina a čudujme sa svete, my patríme Česko aj Slovensko a krajiny východnej Európy, strednej, medzi krajiny s najväčšou spotrebou liekov. Lieky pritom majú neskutočné množstvo vedľajších účinkov a často narobia viac škody ako osobu. Či sme sa nad tým zamysleli niekedy? Ja si myslím, že lekár, ako ja, si vážim kolegov svojich a vždycky si budem vážiť medicínu ako takú. A niekde z toho pohľadu môjho sa robí chyba. Inak úmrtia na nežiaduce účinky liekov patria medzi 4. najčastejšie. Čiže to je neuveriteľné. Ešte v tej rakovine stúpa posledné roky, dá sa povedať, že neuveriteľné množstvo ľudí pribúda ochorení na toto nebezpečné ochorenie. Ja mám nejaké štatistiky z roku 2002-2003, kde sa hovoril, jeden z 3 ľudí do 75 rokov dostane rakovinu. Až 10 miliónov ľudí ročne v tom období pribudlo na ochorenie. Okolo 7 miliónov zomrelo. V Spojených štátoch sa vynaloží okolo 200 biliónov dolárov, miliard dolárov na liečbu. Zaujímavé, že po 10 rokoch tie štatistiky sú ešte horšie. 18 miliónov ročne, 10 miliónov zomrie. A v krajinách východnej strednej Európy Svetová zdravotnícka organizácia vydala čísla okolo 300-400 ľudí na 100 000 obyvateľov v Čechách, Maďarsku, na Slovensku. V západnej Európe, v Amerike, Kanade okolo 250 a najlepšie ukazovatele sú v Ázii, Japonsko, India, Čína, okolo 100 ľudí na 100 000 obyvateľov. Jednotlivé typy rakoviny sa odlišujú. Asi viete v našich podmienkach rakovina plúc, rakovina prsníka, prostaty, hrubého čreva. V tej Ázii je to inak. Tam je to pečeň, žalúdok, takže úplne iné veci. Ale o tom sa pobavíme možno na našom seminári, ktorý budeme mať 15. februára. To vám ešte poviem. Poďme teraz nášmu trojuholníku života. Ja keď som o to hovoril, prvýkrát som to počul,
počul som tie názvy Eternity, Spectramax, úplne hovorím, keď budem robiť prvý webinár, spravíme postupne Eternity, za 2 týždne 30. bude Spectramax a potom spravíme Fukoidon a akurát to presne nadväzuje na ten náš seminár, ktorý bude 15. kde by sme si to zhrnuli a plus spolu s manželkou vám povieme viac vecí ešte o antioxidantoch, voľný radikál. Takže trojuholník života. Ten názov je zaujímavý a musím povedať, že ten trojuholník života sme začali užívať od konca novembra. Myslím si, že už po 10-14 dní tá energia bola cítiť, ja som sa cítil veľmi dobre, aj cítim sa. A myslím si celkovo podľa zloženia a to, čo sa budem baviť, je to extrémne efektívny podpore zdravia, ten trojuholník života a wellness. Ten synergický efekt je dôležitý, pokiaľ samozrejme ten človek netrpí nejakým vážnym ochorením, treba to tiež konzultovať napriek tomu, že je to výživový dotok. Nie sú lieky, sú to výživové regeneračné prípravky, ktoré sa používajú povedzme na prevenciu, ale aj pri, keď je človek chorý, ale to treba konzultovať tiež so svojím doktorom. Dá sa povedať, že ukľudňuje mysel a čistí myšlienky. Myslím, že je to pravda. Ochraňuje, upravuje bunky a udržuje bunky stále v tej zdravej kondícii. K tomu sa ešte dostaneme. Takže tá synergia všetkých troch je veľmi dôležitá. Dneska sa pobavíme o produkte Eternity. Dúfam, že počujete dobre. Áno, ďakujem. Eternity, resveratrol, veľmi dôležitá zložka. Mimoriadne účinná protirakovinová látka, ja som to tam dal. Výskumy sa robia, poviem vám k tomu. V úvodzovkách alebo bez úvodzoviek taký elixír mladosti, dlhovekosti. Isté mnohé prezentácie som pozeral, ktoré som videl v tom sumári, veľmi pekné, teda musím povedať, veľmi pekne urobené. Niektoré niečo som čerpal z toho, niečo z vlastných skúseností, niečo, čo som si načítal. Takže znova opakujem, dávam tam slajdy, ktoré si môžete prečítať, ale dávam aj niečo navyše. Takže poďme teraz tak zo široka. In vino veritas, áno, vo vine je pravda. Vo vine je aj dlhovekosť, k tomu sa dostaneme. Poďme tak od toho hrozna, možno ste vedeli, možno nie, ale hrozno patrí medzi najstaršie bežne používané ovocie na svete. Analýzou fosílií sa dokázalo, že divá vina reva existovala už pred viac ako 65 miliónmi rokov. Čiže v tom čase globálneho oteplenia 25 miliónov rokov dozadu sa rozšírila po celom povrchu Zemegulu a našla sa na takých miestach ako Aliaška, Grónsko, neuveriteľné. Postupne také udomácnenie nastalo potom 7000, 5000 rokov pred Kristom, najskôr na Kaukaze a potom južnejšie Mezopotámii. Primitívnu vínu révu neskôr vyšľachtili Egypťania a v Grécku malo špeciálne postavenie, ktoré význam symbolizoval vlastne kult Dionýza, boha vína a opitosti. U nás sa začala tá vína reva pestovať s príchodom Rímanov pod vedením Marka Aurelia a išlo to na západné Slovensko a Južnú Moravu niekedy v 2. storočí nášho letopočtu. Najviac sa vinohradníctvo sústredilo okolo kláštorov, neviem, či ste vedeli, a preto Mníchovia boli prezumovaní ako najväčší taký úvodzovka nátoskovi, ako hovoria Češi. To je zaujímavé. Ale poďme späť k tým liečivým alebo preventívnym účinkom. Víno, ja myslím, že nepoznáme okrem čaju, možno nechci žiadny iný nápoj, ktorý je tak spätý ľudskou civilizáciou ako víno. Víno, napísal zakladateľ medicíny, je skvelá vec, vhodná zdraví v chorobe, ak je predpísané podľa potreby a v určitom množstve v súlade s individuálnou stavbou tela musí byť dobré. On ho doporučoval bez váhania liek. Momentálne, musím povedať, že sa nedoporučuje ako liek. Vedecké kapacity sú rôzne, vedecké konferencie, ktoré sa zamýšľajú nad tým stále to prebieha. A preventívne je excelentné. Je vyživuje krv, uľahodí žalúdku a upokojí starostiach a úzkostiach. V antickom Ríme hovoril Kilmín starší, ktorý napísal knihu Dejiny prírody. Ja by som chcel povedať takú vec, že všetko s mierou, a to všetci dobre vieme. 2 až 4 poháre a 1-2 poháre od 125 ml u ženy podstatne znižuje riziko úmrtia až 25-30% zo všetkých príčin smrti. To je zaujímavá vec, čiže 2 až 4 poháre, čiže keď si dáte
nepoviem denne, povedzme sedmičku červeného vína na večer. Veľmi dobre k diskusii, ku komunikácii s človekom, ktorého si vážili, ktorého máte radi. A ráno ste si dali 15 ml povedzme eternity. Cestne zdravá strava, nejaký pohyb bez stresov, excelentná vec. Jednoznačne doporučujem. Takže in vino veritas, áno. Neviem, či ste počuli o tzv. Francúzskom paradoxe, ale môžete to vysvetliť. Možno viacerí áno. Také konkrétne dôkazy o tých priaznivých účinkoch vína na zdravie sa zhromaždili až koncom minulého storočia. Ja som tam hovoril, že v tom 1000 rokov dozadu a prvá lekárska univerzita v Salerne pri Neapole hovorila, doporučovala víno ako liek, ale tak koncom minulého storočia sa počas výskumu, ktorý bol zameraný na faktory, ktoré ovplyvňujú úmrtnosť pacientov s tými kardiovaskulárnymi, srdcovo-cievnymi ochoreniami a kardiovaskulár sa zistujú, ktoré sú ktoré je vysoká hladinou cholesterolu, vysoký tlak, fajčenie, je úmrtnosť na tieto ochorenia Francúzov nezvyčajne nízka. Francúzi majú podobný príjem tukov lipidov ako Američania a Briti, ale napriek tomu sa vyskytuje 2-krát až 3-krát menej srdcových infarktov alebo tých príhod srdcových, ktoré spôsobujú predčasnú smrť. Hlavný rozdiel medzi tým francúzským a anglosaským stravovaním je relatívne vysoká konzumácia vína u Francúzov. A to viedlo vlastne tých vedcov k tomu, že aby potvrdili tzv. Existenciu do francúzskeho paradoxu, to je z hypotézy. Toto vidíte, že červené víno má dôležitú úlohu vzťahu úmrtnosti na srdcovo-cievne ochorenia. Potvrdzuje to viacero štúdí sledovania experimentov, môžem vyťahnuť 2-3. Napríklad sa sledovalo v 18 krajinách vzťah výskytu úmrtnosti vo vzťahu kardiovaskulárnym ochoreniam. Bolo to v 18 krajinách. Sledovala sa konzumácia vína a zistilo sa, že je nižšia úmrtnosť v krajinách s vyššou konzumáciou červeného vína, napríklad vo Francii, Taliansku. A podobnému takému záveru si pamätám došlo, myslím, tiež to bolo v Európe, nejakých 13 krajinách, okolo 200 000 ľudí v tom bolo. A hodnotil sa dosah konzumácie červeného vína na riziko tých srdcovo-cievnych ochorení. A tých, ktorí pili s mierou, sa zistilo, že riziko ochorenia o 30% nižšie. A podobne dánska štúdia, neviem, Dáni pozornia takéto štúdie, čo je zaujímavé, sa ukázalo, že konzumácia vína spôsobuje 40% pokles rizika úmrtia na tie kardiovaskulárne choroby a 22% pokles rizika úmrtia na rakovinu. To sú štúdie, ktoré nájdete, keď sa budete hrabať literatúra. Samozrejme, tie rôzne vedecké semináre sa neustále bývajú, debaty sa o tom od roku 96-97. Každý si to ale nájde to, čo chce. A to, čo chce počuť. Každý je individualita, každý je inak možno stavaný, ale myslím si, že preventívne a v malej miere červené víno je výborné. Prečo červené víno? O víne je zdravie, no. Myslím, že je to najkomplexnejší nápoj v ľudskej výžive. Tá komplexnosť je spôsobená vlastne dlhým procesom tej fermentácie, rozmer. To sa mení, vtedy sa výrazne mení to chemické zloženie tej pôvodnej ovocnej drene a určité látky sa vtedy extrahujú a súčasne sa modifikuje štruktúra iný. Konečný výsledok je pozoruhodný a tam je to vlastne, že sa zistilo stovky rôznych látok, predovšetkým polyfenolov. A tieto polyfenoly sa nachádzajú vlastne v šupkách a zrniečkách rozmer. Čiže znamená to, že pri výrobe červeného vína sa počas tej fermentácie extrahuje umelou množstvo také väčšie množstvo tých hodnotných látok. A najväčší záujem vyvolal ten respirátor. Ono tam nemusí byť najviac, ale on má excelentné tie fytochemické vlastnosti. Čiže to by som povedal, že je veľmi zaujímavé. Inak, čo sa týka, neviem, či ste v tej potravinovej terminológii sa vlastne potraviny, ktoré konzumujeme, delia na dve skupiny. Sú to makroživiny, myslím, zaradíme sacharidy, bielkoviny, lipidy, tuky.
A potom všetky to sú vitamíny a minerály. Ale toto nie je úplné, pretože ovocie a zelenina obsahuje významné množstvo látok, ktoré nepatria ani do jednej z týchto skupín. Patria do inej kategórie a označujeme ich ako tie fytochemické látky z gréckeho slova phytosej. Tie fytochemické látky sú zodpovedné za stvarenie takú organoleptické vlastnosti. To sú tie organoleptické vlastnosti, ktoré ovplyvňujú naše orgány a pocity. Tie sú nie špecifická len pre ovocie zeleniny. Charakteristická farba maliny, vôňa cestná kusinu, taký sťahujúci pocit, keď pijeme kávu, vínko, čaj, toto robia tie fytochemické látky. No, čiže tam patrí aj resveratrol. Čiže to je veľmi zaujímavé. A tu je dole taký citát staré české príslovie, jesť do polosita, piť do polopita, vyjúť na plno leta. To je absolútna pravda. Čo je vlastne resveratrol? Je to vlastne taký rastlinný hormón, ktorý bol prvýkrát izolovaný v roku 1940 s koreňou Veratrum gratiforum, latinský res, vec. A veratrum je rastlina, ktorá patrí do rodu Nagiolití. Až v roku 76 sa zistila jeho prítomnosť hrozne v inej réve. Čiže bolo vlastne zistené, že tá modravina réva, tu máte napísané, obsahuje viac resveratrolu, keď hrozná sú nedozreté, alebo naopak prezreté. Čiže tvorba toho resveratrolu si predstavuje taký obranný mechanizmus rastliny proti stresu. Tie rastliny sa nemajú ako ináč bránenie sa nehybu, tak produkujú proti tým škodcom mikroorganizmom niečo, čo je uchránia. V tomto prípade je to pri orezávaní, pri nejakej zmene povetnosti toho pri napadnutí mikroorganizmami. A tiež je to, ako som naznačil, keď sú hrozná nedozreté alebo prezreté. Vtedy dochádza k infekcii plesňou, napríklad botrytis cinerea, tzv. Botritické víno, ktoré vlastne prospieva. Čiže tie prezreté hrozná sú náchylnejšie k infekcii tohoto plesňu. A rastlina sa bráni produkciou práve toho resveratrolu. Čiže ako náhle niekto začne postrekovať a začnú tam pesticídy, tým sa vlastne zničí celý ten obranný mechanizmus a vlastne je to potom o ničom. Čiže je to obranný mechanizmus ochrany proti stresu vonkajšieho prostredia. Inak viniče, ktoré rastú v oblastiach s vyššou teplotou a daždivým podnebím, sú viac náchylné k napadnutiu mikroorganizmami a majú vyššiu hladinu resveratrolu ako tie, ktoré sú v tých menej nepriaznivých klimatických podmienkach. Takéto vína, napríklad Pinot Noir z tých vlhkých oblastí Burgundska alebo Chudobien Niagary, majú vysoké koncentrácie resveratrolu. Inak, keď budete pozerať možno ministri porovnávania radi navštevujú, ale že aj Slováci si zvykli na tie vinné cesty, treba dať to botritické víno, to prospieva vlastne. Čiže vlastne návšteva toho vinného skrytku nemusí znamená len gurmánsky zážitok, ale je to, môžem povedať, zdravotná exkurzia za prevenciou nejakých zápalov zimných embolí. Japonci hovoria, víno je kráľom, je to umiernenie pitia červeného vína, môže dokonca liečiť a predĺžiť život. To je zaujímavé. A je to tak. A toto vedeli už starí Číňania dozadu, 5000 rokov dozadu. Máme na brožúrkach takéto prísne život je krátky, ale nemusí byť krátky. A to vedeli už Číňania 2 roky dozadu. I keď není jednoznačný dôkaz, sa nepotvrdilo, že resveratrol je samotný zodpovedný za tie prázdniny účinky, teda účinky červeného vína na výskyt srdcových, ale v skutočnosti to naznačujú, ale od roky 1000 rokov dozadu, 2000 rokov myslím dozadu, bol identifikovaný ten resveratrol ako aktívna zložka tzv. Polyokone, čo je silný elixír na predĺženie života. Císar myslím to užíval na taký elixír mladosti a on obsahuje ten obsah resveratrolu. Ináč tradičný azijský liek, ten polyokone pripravený je z nadzeného koreňa krývlatky japonskej, to je vlastne to Polygonum pustida. A už sa to zistilo, že používa sa na liečenie uvedením srdca, pečenia a krvných cievov. Ináč je super, že posledné roky to chce, tak vidí, že určitá spojitosť medzi tou klasickou západnou a vedeckou medicínou a tou číslom to chce nájsť, tak nájde. A myslím si, že to by malo byť cieľ aj našej misie alebo spoločnosti.
No, poďme k tomu nášmu internetu, čo je jedinečný. Znova opakujem, môžete si čítať, určite možno niektorý z vás tieto slajdy a ten text poznajú. Ja by som ale začal troška tak širšie, poviem vám, čo všetko začína od Bunky, hej? Všetko začína od Bunky. To je sami jasné, budeme sa o tom baviť na našich seminároch. Bunka je základná jednotka všetkého živého na Zemi, od najjednoduchšej baktérie až po najdôležitejšie organizmus. A vrátane samozrejme náš ľudí, my človek obsahuje okolo 60 000 biliónov, nie 67 000 biliónov, ale to nie je malinka od 10 do 100 mikrometrov. Jeden mikrometr je 1000 na milimetra. Hej, čiže bunka je majster dielom prírody. Neuveriteľné, hej, keď budeme dnes, tam sa spúrne, stále sa tam niečo deje, ako ruška metropola, hej. Hlavné časti, 4 hlavné časti bunky, jadro, proteíny, mitochondrie, bunková membrana. My povieme si dneska niečo o jedných dôležitých proteínoch, jazykoch, génoch, ktoré sa nazývajú strukturný sieť 1, hej. Tieto procesy to vlastne v tom meste, v tej metropole sú strukturní a také pracovné síly mesta, hej. Takže to sú to takí kúzelníci bunky. Vysvetlím s tým strukturím. Každá živá bunka má vlastne v sebe zabudovaný taký systém, ktorý uzuje vesmír na dlhodobé fungovanie. Základný genetický kód, ktorý opakuje, ktorý vlastne umožňuje takú opakovanú obnovu tých buniek a zdravá bunka vždy vznikne z takého vesmíru toho genetického materiálu a musí byť aktivované len tie určité gény podľa konkrétneho typu bunky, už nervovej srdcovej. Čiže tam funguje, to je nesmierne efektívny systém. A uvedené procesy kontrolujú regulujú špecifické biochemické zlúčeniny, ktoré nazývame silky. Pokiaľ je bunka dostatok, potom bunka následne celé tkanivo, orgán či organizmus bezpečne fungujú a sú vo vynikajúcej kondícii. Ako náhle je množstvo silkynov nedostatočné, tak organizmus začne vykazovať známky starnutia a regenerácie, postupne začína byť chybná. A o tom to je. Čiže cirkulují sú gény s blahodárnym účinkom na zdravie a s zázračným efektom na predĺženie života. Vyzerá to následne, že čím ja dedičnú informáciu o rovnejšiu poškodeniu, to má blahodárny vplyv na dĺžku života. Čiže cirkulují chráni pred poškodením DNA, pred ľudským kontrolou kyselinu a bráni tak škodám, ktoré v našich bunkách s postupným vekom páchajú nielen horné radikály, ale tieto hlavne neustále napadané horné radikály sa vyvedali, ako to bunka do ich neutralizuje v tele, ale to je veľmi dôležité. Áno? Čiže ten výskum neustále ďalej prebieha a v spolupráci jeden arabský tým, čo s profesorom Sintelom a spolupráci so súkromnou biotechnologickou firmou Biomou dokázali hľadať také molekuly, ktoré by dokázali tento cirkulín jedna tie gény posilniť a obnoviť. Ako naprostý šampión vertične najvyššie polovného respirátora. Ako som spomínal, hlavne obsahujú šúka červeného hrozná, tento vinný polyfenol zvýšuje aktivitu životadárneho génu cirkulín na ľudských bunkách 13 krát. Čo je veľmi dôležitá informácia, hej? Veľmi dôležitá informácia. Eternity, čo je jedinečný. Tam máme respirátorku, okrem respirátorku, ja vám poviem, čo tam ešte je, to viete, ale to je neuveriteľné. Máme eternity ďalší trojrokový, iný trojrokový život na základe toho zloženia. Ale to ešte tu cirkulínu. Sú to vlastne proteíny, o ktorých sa predpokladá, že predĺžujú život bunky, že vytvárajú potrebný čas na opravu poškodenia DNA, ktoré prichádza z vekom. Veľmi zaujímavé zistenie, čo to načrtlo, je, že určité látky, ktoré sa nachádzajú v potrave, kvercety, k tomu pôjdeme, sú silnými aktivátormi cirkulínu a táto aktivácia môže predĺžiť život bunky. Máme termínky aj kvercety. Výborné. Ďalšia vec, celé tá diskusia, tá vaša to vzdelávanie navzájom, podobná oblasť, vo všeobecnosti, keby sme sa vlastne nemali nejakým spôsobom prežívať, to je jasné. To je, myslím, že každému jasné, každý je však iný, každý je individuálna iná, ale nie je to jediné, hej. Veci začínajú mať teraz a prichádza nám také tajomstvo, recept na dlhodobé proste, čo to je. A to je v
slajde na napísané. Vyššie je známe, že obmedzenie kalorického príjmu je najlepšou cestou predĺženia života v organizmu. Robili to i nitrofokusy laboratórnych potkanov, ktoré boli na prísnej diete, že žili 30% dlhšie ako potkany, ktoré jedli ako zelia, ktoré tiež 50 kg. Čiže počiatku zhrnuté pri nízkom príjme energie a ostatných dôležitých živín, napríklad vitamínov, minerálov a podobne, termíty, všetko máme, a nie len termíty, sú v drtivej väčšine mozemský organizmus a aktívny organizmus zodpovedný za výrobu bielkovín cirkujú. Čiže v živote je dôležité, keď my tak držia dlhšie pracovať, ako je trvalá neurozvoj naše telo, napríklad rakovinovými či inými záležitými ochoreniami. Čiže ja by som povedal, keby tečo lieči úvodzovka. Ale samozrejme, že to zmierno, Ako som povedal, Eternity má ďalšie zložky a je to vysoko koncentrovaná synergická zmes resveratrolu a troch dôležitých zložiek, a to je kvercetín, zelený čaj a všade. To je, my máme vlastne litrov v tomto produkte. Úžasný. Tekuté formy. Kvercetín učí, ja som spomenul tie fytochemické látky, nie v každej tej potraviny sa nachádzajú fytochemické látky, ktoré majú signatácie rakovinové účinky. Kvercetín, čo sa týka účinkov, antialergický účinok, spolu s katechínom, to sú ďalšie tie fytochemické látky, ktoré sú napríklad v čaji, zelenom čaji, a plus je to resveratrol, silný antialergický účinok. To mňa uvoľňuje vitamínu, to je látka, ktorá je zodpovedná za začervenenie ovoncových procesu vedenia. Inak prírodným zdrojom kvercetínu je cibuľa, cesnak, varené ovocné šúky, rôzne červené, čierne rybezové, čierna báza. Tiež je ten kvercetín zo skupiny flavonoidov, fytochemických látok a nezaradení flavonov, to rastlinné pigmenty, ako som povedal, a dodávajú ovocu a kvetnú väčšinu ich farbu, čo je veľmi dôležité. A ja som hovoril, že to sa chráni, tie rastliny sa chránia proti útokom. Kvercetín má ďalšiu účinok antioxidačnú, predchádza oxidácii zlého cholesterolu, poškodenej látky, protizápalový účinok, antivírusový, prevencia proti srdcovo-cievnym, proti rakovine, niekedy sa pristávajú znova. A v tom zmysle kvercetín má antikancerozné účinky proti rakovinové, čo bolo potvrdené testom na zvieratách a tkaninových kultúrnych inhibitorov. Čiže nežilo a testovali sa rakovinové bunky pokožky a prostaty, na ktoré sa pôsobilo kombináciu kvercetínu a ultrastínu. Čiže sa kvercetín, ultrazvuk rakovina a prostaty. Táto dvojica spôsobila smrť rakovinových bunky, čo zdravé bunky nezasahovala. Ultrazvuk pritom zvyšoval poruchu a absorpciu kvercetínu. To bolo in vitro, na zvieratách. Zaujímavé. Čiže kvercetín, štúdie na ľudských pacientov sú ešte stále prevedené, potvrdilo sa, že kvercetín zvyšuje efektivitu chemoterapie, tiež chránenie buňovičiek retoxid. To je zaujímavé. Použite to môžete existuje dávky, to prebieha ešte v tej dokázané. Čiže tiež protisíteľnú základnú túrovú rastlu, čiže kvercetín. Veľmi dobrá záležitosť. Súčasť Eternity. Ďalšia súčasť Eternity zelený čaj, ja som povedal, že myslím si, že neexistuje žiadny nápoj, ktorý je tak z textu ľudskou civilizáciou, ako je víno a čaj. V tomto prípade zelený čaj excelentný antioxidant. Ja som naznačil, že nie v každých potravinách sa nachádzajú tie fytochemické látky, ktoré majú antikancerozné protirakové účinky. Napríklad máte flavonoidy, izoflavonoidy, sojový bôl, kurkumín, resveratrol, červenú výmene, v tých šupkách rôznych. A v zelenom čaji sú takové katechyny, ktoré majú neuveriteľné antikancerozné účinky. Čiže zelený čaj, čo viem, 3 také sú najsilnejšie protirakovinné účinky na zelený čaj, kurkuma a bôl. Čiže to myslím, sojové bôl. Že obsahujú flavonoidy, katechyny, majú antioxidačné účinky, prevencia proti rakoviny, ďalej je to antitrombotický účinok, prevencia proti krvným zrazení, to je dôležitá vec, aby nedošlo k hemorroidu, infarktu, znižovanie telesnej hmotnosti, tiež regulácia krvného cukru a váhy inzulínu.
Čo sa týka diabetu, cukrovky, tiež treba, nechcem povedať opatrne, diskutovať s lekárom diabetologom, povedať im, aký máte produkt, kto je diabetický pacient a dáva sa dostaneme, hej, všeobecnosti, ale nemôže uškodiť. Takže zelený čaj o tom máme excelentná záležitosť. A japonský údaj má najlepšie antioxidačné a protirakové účinky. Ďalšou zložkou našho produktu Eternity je žádne kré, je to strom Južnej Ameriky, žádne pre svojom práci myslím, tiež aj z Vigene a je to strom tak 6-8 metrový vysoký veľký, produkuje také červené ovocie, ktoré vyzerá ako veľké kávové zrno a ovocie často pražia a čajová náhrada káve. Z jedným je aj možno na kaviare, mato alebo káva z lesa. Oni používajú súčasťou tablety na chutnutie, to môže byť, hej. Čo sa týka tejto súčasti, používa sa na celulity, kašle, mokuchy, cena, svetlá hladina sérum, čo je reprezentujúcovej, horúčka, horenie rán, a tiež prevencia rakoviny a srdcovo-cievnych ochorení. Takže tieto tri súčasti naše Eternity robia toto všetko a ja si myslím, že vy to viete, ale takto zhrnúť a takto opakovanie je vždy dobre. Čiže keď si zhrnieme Eternity účinky, ja som veľakrát dneska spomínal prevencia rakovinového obvinenia, prevencia kardic srdcovo-cievnych ochorení, takže vlastne tu vidíte na tomto obraze takéto zhrnutie, znižuje napätie cievy, bráni srdce. Spálne stárnutie, bráni cievy, aktivácia budiek srdca a mozgu, bráni zblokovanie krvných žlčičiek, upchávanie ciev, nezdatné zrážanie mozgy krvi, treba dať pozor ľudí, ktorí pacientov, klientov, ktorí užívajú lieky na zrážanie krvi. Ďalej blokuje procesy, kedy sa dáva ukázanie na rakovinu, a to využíva silný antioxidačný účinok, aby blokovať proces, kedy sa zdáva hej, zaujímavé, tie výskumy prebiehajú, že vám zaujímavé pomôcť niečo povedať. Ďalej Eternity účinky, účinok podporuje imunitu, zvyšuje výkonnosť organizmu, zvyšuje odolnosť voči stresu, hej, som hovoril, čistí mysel, ukludňuje myšlienky, znižuje hladinu cukru v krvi, diabetici, možno sa o tom, ale je to tiež na diskusiu s odbornými lekármi, diabetologom to malo vedieť. Máme lepšie osnovu zráku, bola nejaká dánska štúdia, ktorá hovorila respirátorov, užívaní ľudí, konkrétne v tom víne do 35 rokov, medzi 35-44, postupom veku by sa malo viac toho vína nechytiť, až po 80 môžete viac toho červeného vína dať a zlepšuje sa tým prevencia Alzheimerovej choroby a tých alkoholných ochorení, kedy imunitný systém sa posilňuje. Lepšie pamäť, lepšie ostroza, ovplyvňuje hlavne látkový metabolizmus lipidov, poskytuje skvelú podporu pri znižovaní hmotnosti, znižuje negatívne účinky vysokokalorickej stravy. Keď máte ale len existuje zniženie spoludetavity a ďalšími našimi produktami, to nestačí. Čiže zhrnieme Eternity vysokopočtové resveratrolu, čo je dobré, vysokobiologické rebateneky tejto forme, ktorá vďaka nanotechnológii, excelentná patentovaná technológia, silná nanotechnológia, získala 250% vyššiu absorpčnú schopnosť v porovnaní s produktami formátnej 2-krát lepšiu absorpciu srebrných minerálov, hodnotenie oxidácie ráno, karanostabilizácii, máme denaštartovanú organizmu vodou, potom končná počka, máme Eternity, teraz ukážu výhodom Eternity, cez nejaké vyrazné aktivity po obede, niečo robí také, či už aj hľadka, alebo aj doma, počítača, si dávam na našu Spektramex. Hej, každý dennej dávke Eternity sa nachádza približne 125 mg resveratrolu. Eternity určite vyžujú najväčší obsah tejto
tieto látky a tie môžeme získať. Nedá sa to rovnať s ostatnými. To je dôležité. Čiže nie, že konkurencieschopný, bezkonkurenčný. Jediný produkt, aký má v sebe, 92% čistý respirátor. Žiadny problém na svete nedokázať. Čiže to sa opakuje. Treba to tým hovoriť. Netreba sa báť. Posledná slajdy, kde mám ktorý respirátor, skupy koncentrácie a aktivity, všetky telesné funkcie, strebateľnú vápok, 250% vyššia, porovnaní s tabletami. Môžete sa chce hrabať štúdia viac než 48 vedeckých publikácií o respirátorov a väčšinu na zistiť práva linka Quadmed. Vidíte tu. Balenie obsahuje 160 mg, 30 ml efektívne na 125 mg čistého respirátoru. Zálohovanie respirátorov a právne hlavnosti aktivuje 52 génov, 15 minút denná 75 kg váhy, si stačí 20 ml, potom to je adisícia, do kilómetru človek by mal možno viac dať. 750 ml efektívne na 90 litrov červenej energie. Nebáť sa tým ľuďom povedať, že je to excelentný produkt, ako ste ho užívali, čo vám hovoril, aké mám účinky. A vlastne tí ľudia povedia, že nie je to práve, pokiaľ sa to vyrábate a dávate 15 ml, ono vyjde na 50 dní. Takže netreba sa skutočne báť. Je to produkt veľmi kvalitný a je to, viete, vy keď ukážete, že ten produkt máte radi, ho užívate a tí ľudia budú robiť nie to, čo oni vidieť to nadšenie vás a to prezentujete a to motivujete tých ľudí, tak možno to niekedy dlhšie trvá, ale okolie človeka som šťastnejší, keď možno to zaberie tiež a vám. Takže my sa dostávame na záver, dúfam, že to sa stihol, ale je to do tej hodinky, super. Verím, že som vás moc neumohol, že ste cítili príjemne. Ja si myslím, že to vynečko v úvodzovkách to naše tie excelentné, ja vám prajem, aby ste mali dostatok energie na propagáciu a prezentáciu seba a produktov, ktoré nám si poskytuje, hodne entuziazmu, také empatie tiež s ľuďmi a hodne veľa ja toto všetko vám to daje efektívnosť. Vidíte, že ja mám rád také tie na začiatku bolo 5P, teraz je 5E, čiže energia, entuziazmus, empatia, elan a eternity. A držte sa tak 6 zásad, ja dávam najlepší doktor tieto 6 zásad, je to vlastne taký, som povedal, zdravá vyžaná strava, pohyb, odpočinok, voda, vzduch a to proste slnko, hej, tých 6 vecí, držte sa toho. Takže vám prajem všetko dobré a teším sa na ďalšie stretia za 2 týždne, kde je seminár Spektramax, potom 2 týždne a potom sa stretneme 15. februára, kde sa oznámime. Tiež chcem všetkým ďakovať za dnešnú účasť. Hojná účasť okolo 40 ľudí, to je super. A prajem vám hodne individuálnej aj tímovej práce. Budeme sa počuť aj na našej lekárskej poradni, lekárskej linke, ktorá bude každý pondelok, stredu, o 4. Takže hodne zdravia a pevné zdravie.